v rámci paintballu all inclusive dostaneš dvojhodinový vstup do areálu paintball na farme s kompletnou paintballovou výbavou, ktorá obsahuje paintballovú zbraň, ochrannú masku, celotelový overall, ochranné rukavice, rozlišovacie pásky alebo prípadne rozlišovacie dresy. Ďalej dostaneš 100 kusov paintballových kuličiek a ako bonus dostaneš osviežujúci nápoj podľa vlastného výberu. Takže je len na tebe, či si vyberieš minerálku, kofolu, džús, nealkoholické pivo alebo iný nápoj z ponuky. A toto všetko dostaneš v rámci all inclusive ponuky len za 17 eur. Áno, len za 17 eur sa môžeš zbaviť stresu, zlepšiť svoje zdravie a zažiť poriadnu zábavu. Ak si nechceš nechať ujsť túto jedinečnú, časovo obmedzenú ponuku, stačí kliknúť na červené tlačidlo pod týmto videom. Ak si objednáš Paintball All Inclusive ešte dnes, získaš tieto 3 bonusy úplne zdarma. Bonus číslo 1. Ďalších 100 kusov paintballových kuličiek. Okrem slúbených 100 kusov paintballových guličiek získaš ďalších 100 kusov paintballových guličiek úplne zdarma. Stačí, ak si objednáš Paintball All Inclusive tu a teraz. Bonus číslo 2. Sladká alebo slaná pochúťka podľa tvojho vlastného výberu. Pretože pri hraní paintballu ti môže vyhladnúť, sú pre teba nachystané pochuťky ako horálka, deli, Snickers, Twix, Crackery Toots, Slovakia Chips a množstvo ďalších pochuťok, z ktorých si môžeš vybrať svojho favorita. Áno, aj tento bonus je úplne zdarma. Bonus číslo 3. Garancia minimálne jedného voľného termínu v priebehu najbližších 14 dní s možnosťou expresnej rezervácie takéhoto termínu. Samozrejme, v prípade, že ti termín, ktorý ti ponúknem, nebude vyhovovať, môžeš si vybrať iný termín. Mojím cieľom je len to, aby si zahral vtedy, keď ti to najviac vyhovuje. Všetky tieto bonusy získaš zdarma. Stačí, ak objednáš Paintball All Inclusive tu a teraz. Stačí kliknúť na červené tlačítko pod týmto videom, následne vyplníš kontaktné údaje a zaplatíš. No a už potom ťa kontaktujem, vyberieme si vhodný termín a ide sa hrať. Nie je v tom žiadny háčik. Táto ponuka vyzerá až neskutočne dobre, ale je naozaj skutočná. Tvojou jedinou úlohou je nájsť minimálne 7 spoluhráčov, s ktorými sa prídeš spoločne zbaviť stresu a poriadne sa zabaviť. Existuje ešte nejaká pochybnosť, ktorá by ti bránila nakúpiť tu a teraz? Verím, že nie. Ale ak náhodou áno, poďme ju spoločne odstrániť. Dávam ti 100% garanciu vrátenia peňazí v prípade, že si z akéhokoľvek dôvodu rozmyslíš návštevu našej farmy. Napríklad sa ti nepodarí nájsť dostatočný počet spoluhráčov. Túto 100% garanciu vrátenia peňazí ti dávam až na 2 mesiace od zaplatenia objednávky. Stačí, ak mi napíšeš alebo zavoláš na telefónne číslo 0905 646 095 a ja ti vrátim peniaze. Je to fér? Ja myslím, že to je tá najlepšia ponuka, akú si kedy dostal. Čo všetko teda dostaneš? Poďme si to zhrnúť. Dostaneš vstup do areálu Paintball na farme v hodnote 10 eur,
požičia ti kompletnú paintballovú výbavu v hodnote 15 eur, dostaneš nápoj podľa vlastného výberu v hodnote 2 eur, dostaneš 200 kusov paintballových guličiek v hodnote 14 eur, dostaneš ďalej sladkú alebo slanú pochuťku podľa vlastného výberu v hodnote 2 eur a navyše máš garanciu termínu v hodnote 17 eur. Keď si to všetko spočítame, tak zistíme, že celková hodnota všetkého, čo ti ponúkam, je 60 eur. Ale ak si objednáš paintball all inclusive tu a teraz, dostaneš to všetko aj s bonusmi len za 17 eur. Preto ak chceš využiť túto jedinečnú, časovo obmedzenú ponuku, musíš kliknúť na červené tlačidlo pod týmto videom. Pozor, táto cena za chvíľu končí a následne bude paintball all inclusive drahší. Preto ak chceš využiť túto skvelú ponuku, musíš jednať hneď teraz. Toto je posledná výzva. Klikni na červené tlačidlo pod týmto videom a objednaj ešte dnes.